Čau, moje meno je Marian, vítaj pri mojom novom videu. Hneď na začiatku tam hoď like. Dole do komentu môžeš dať vedieť, či si niekedy videl hnusnejšie lajky ako sú tieto. No a dnes sa pozrieme na nejaké virálne triky, ktoré sa používajú pri tvorbe videa, hlavne teda spojení s jedlom. Let's go! Hneď prvý efekt, ktorý si vyskúšame, bude s pizzou. Ja som si už pizzu spravil dopredu. Mám tu obľúbenú pizzu Hawaii. Daj vedieť, či máš ananas na pizzi alebo nie. Či tam radšej dávaš pomaranč. Pineapple pizza! Are you Nožík, s ktorým si pizzu nakrájame. Vôbec v našej domácnosti nevlastníme to kolečko. Takže s týmto nejak nakrájam pizzu. Budeme potrebovať niečo také. Kelímok, lepidlo. No a ešte budeme potrebovať takýto tekutý syr. Neviem, či jeden alebo dve kusy. Ideme nakoľko to vyjde. Prvé by som si asi nakrájal tú pizzu. Vôbec netuším, jak sa má pizza krájať. Akože... shit. Ježiš. Dobre. Mám to iba na 4 kusky, tak je to maličká pizza. Kokos, ale aká vysknutá, ešte dobre, že ju nemusím jesť potom. A few minutes later. Krsne. OK, good. Takže pizzu máme. A teraz čo by sme mali spraviť je... rozmiešať si nožík. No, rozmiešať si tento syr. Kokos, ja vôbec neviem tieto veci, takže neviem, jak sa to otvára. Dobre. Dáme tam sejra. Dobre, cca všetko, toto zatiaľ dáme bokom, jedno stačilo. No, a teraz kúpil som dve rôzne lepidlá. Každopádne ešte k ďalšiemu triku budeme potrebovať oveľa viac lepidla, takže ešte som zobral niečo také. Dúfam, že bude biele. Typek mi v običku povedal, že vraj sú skoro všetky biele. Keď netuším, jak sa otvára. Dobre. Kokos. Dobre, skúsme tu dať to lepidlo. Á, je biele, super. Neviem vôbec, že koľko. No tam toľko. Asi hej, je tam určite toľko. Skúsme to nejako rozmiešať s tým syrom. Fuj. Šmerci to. Ešte by som tam dal toto lepidlo. Ja si myslím ináč, že to asi úplne nebude fungovať. Myslím, že to lepidlo bude si schnúť hodne dlho. Ešte tu môžeme džabnúť. Teraz je to oveľa viac syrové než lepidlové, takže... No. Celý trik teraz spočíva vlastne v tom, že by sme tú pizzu mali zalepiť a keď to budeme ťahať, tak to vlastne vytvorí ten efekt syru, ktorý bežne, hlavne na tejto pizzi, kde toho priemyselného syru není príliš veľa, vlastne vôbec nemôžeme dosiahnuť. Dostal som doma požehnanie použiť túto štetku. Chcelo by to akože nejaký štetec, ale som taký maliarský, ale my nič také nevlastníme. Takže asi by trošku trebalo dať dole na tú dosku. Najviac by som asi dal, že do rohu. Uvidíme. Skúsime to tam nechať nejakú chvíľku, nech to akože zatuhne. Dobre, prešlo nejakých 5 minút, lepidlo dám bokom. Tak si myslím, že to nebude fungovať. Ale OK, let's do it. Ináč ešte to zvyknú robiť tak, že sa tá pizza zvykne prišrubovať. Lebo to lepidlo by to malo fakt akože zalepiť a keď to ťaháš, tak nech proste sa tá pizza nerozpadne, neoddiali. No som fakt zvedavý, či to bude fungovať. Nechápem, akože fakt nechápem a asi teda som použil zlé lepidlo. Ty kokos. No, neviem. Neviem si predstaviť, čo za lepidlo by tam trebalo použiť, lebo akože zase veľa lepidel v običku nebolo na výber. Respektíve ja nie som taký expert na lepidla. Ale chcel som to spraviť fakt, že úplne tak real, že vôbec netuším, OK, v tých TikTokoch tam len, že dajú lepidlo a syr a ide to. No aspoň vidieť, že asi to treba vyskúšať veľa krát, asi s rôznymi typmi lepidla. A neviem fakt, akože ja som ináč nevidel také lepidlo, asi len vo filmoch, ktoré by si takže naťahovalo, ale tak ak tu je nejaký lepidlár, tak asi bude vedieť poradiť. Neviem, kokos, fakt akože neviem. Trošku ma to akože sklamalo, tohto som mal najväčšie očakávania, že toto bude najlepšia vec a že to bude fakt efektné, že to sa tak pekne natiahne. Si dám aspoň ananás a poďme sa pozrieť na trik číslo 2. Trik číslo 2. Tento podľa mňa bude fungovať na 100%. K nemu budeme potrebovať síce tiež ešte lepidlo, ale už tam nebude hrať rolu to, ako super lepí. Tento trik by sa mal používať, ak sa točí niečo, fotí niečo s mliekom
A ukážeme si prečo. Máme tu lacto-free mlieko, lebo ináč by som sa dosral, kebyže si dám normálne mlieko. Do jednej myštičky si nalejeme čisto mliečko. No, potom tu máme Jim Beam granulku. Dobre, a nasypem tú granulu, nech tak akože si nejako pláva hore. Čiže chceli by sme nafotiť, natočiť Jim Beam granulku s mliečkom. Do toho budeme ešte chceli dať nejaké mandle, neboli almonds. Tak tam dáme nejaké almonds. Potom tam môžeme dať nejaké 3 čučoriedky, neboli borúvky. No a teraz to poďme spraviť teda tak, ako by to malo vyzerať lepšie podľa návodu na TikToku. Použiť by sme mohli nejaké také gelové guličky, ktoré sa zvyknú používať napríklad v záhradkárstve, kvetinárstve. Tie v obyčku nemali, ale ja som si spravil želatínu do misky. Prvýkrát v živote som ináč robil želatínu. Má to takú chuť? Nemá. Tá želatína vlastne slúžila na to, aby sme mali nejaký vyšší povrch, hej? A aj tie guličky by slúžili vlastne na to, aby sme tam nemuseli dávať že 3 litre lepidla. Ale poďme skúsiť spraviť nejakú podobnú hladinu, ako máme s tým mliekom. Dobre, misky síce nie sú rovnaké, aj keď som chcel vybrať rovnaké, ale tak som zle videl v skrini, aby sme to vedeli porovnať úplne, že jedna k jednej. Ale podľa mňa hladina teraz nejak sedí približne. No a už môžeme určite vidieť, že toto je oveľa bielšie ako mlieko. Čiže určite už na fotke a videu farba z tohto bude krajšia. No ale čo je výhoda toho je, že to lepidlo by malo byť hustejšie. Ja dúfam, že toto zázračné lepidlo bude aspoň husté, keď už nelepilo. No a tým pádom, keď si tu pekne dáme nejakú granulku, dobre, to by mohlo stačiť. Do toho dáme tiež 3 borúvky. Opa. Tieto sú trošku ťažké na to lepidielko. No a dáme si tam 3 almonds. Yes, ja som veľmi rád, že tento trik fungoval po tej pici. Akože tak nejako som tušil, že toto by teoreticky malo fungovať, tak to som si myslel o tej pici, že to teoreticky bude fungovať. Každopádne toto na raňajky asi by som neodporúčal, túto verziu, radšej túto, fajná Jim Beam granulka. No ale ak si to potom chceš odfotiť na Instagramček, tak ak to budeš robiť s mliekom, tak to bude vyzerať teda takto. Nemôžem to nahnúť, ale hodím tu ilustráky. Takže na Instagramček potrebuješ verziu s lepidlom. Vtedy všetko pekne stojí hore. Je to oveľa bielšie, akože tu napríklad sa tá granula už začala logicky rozpúšťať v tom mlieku, čo pre chuť dáva zmysel a chceš to, aby sa tam tá čokoládka fajne uvoľnila. Takže fungovalo. Poďme na trik číslo 3. Poďme na ďalší trik. Teraz budeme potrebovať pivko, píte s rozumom od 16 rokov. Vôbec neviem, či smedný smedný mních je dobré pivo, ja vôbec nepijem piva, lebo tak jak za normálneho mlieka sa z toho akože instantne doserem. Takže zobral som hneď prvé, čo bolo po ruke. Pointa v podstate je to, že jedno aké pivo použiješ. Čo budeme spraviť je, že vytvoríme penu, ktorá by mala stať dlhšie. Chcelo by to nejaké také vyššie, krajšie poháre, tie také pivové, ale ako hovorím, my pivo doma vôbec nepijeme, takže také poháre nevlastníme, čiže len tieto IKEA na malinovku, nealko, cvičíme, keď nie je vidno. Pointa by mala byť, že treba dať do jedného saponát, tento je rúžový, dúfam, že to pivo nejak nezafarbí. Akože v tom TikToku bolo len, že to tam treba dať a naliať pivo, that's it. Ja si nejak myslím, že podľa mňa by to trebalo akože rozmiešať, ale však poďme skúsiť, keď tak to vyskúšame ešte raz. S týmto našťastie máme viacero pokusov, nejak s pizzou, tu sme mali len jednu, keďže to točím na Silvestra, lebo nemám lepší program a bolo toľko ľudí v obchode, že som len chytil všetko minimálne potrebné, čo trebalo. No, tvoríme si pivúko. Dobre, ak toto môžete piť, tak dajme to najprv do normálneho pohára. Takže táto pena vyzerá fajn, ale už začína klesať, že to by akože nestíhaš ani si nastaviť foťak ani nič. Nadajme to do
dolejeme. Ešte už tu vidíme, že tá pena vlastne úplne klesla. A už by to bolo akože nepoužiteľné. Vyzerá tak malinovka, a nejaké americké pivo tam tak vyzerajú teda. Akože jasné, že tu tá pena je väčšia, ale zase to pivo zamútilo tak, že to vyzerá jak kokos nejaké smoothie. Akože toto vyzerá viac jak pivo. Akože určite na to má vplyv aj ten čistiaci prostriedok, aký použiješ ale už nám pena klesá. Na to, že tam toho bolo toľko veľa, tak vydržala dlhšie, ale až taký rozdiel to super nie je. Na tento pokus som fakt veľmi zvedavý. Pre na to bude najväčší bullshit z toho všetkého, čo sme doteraz robili. Pointa je vytvoriť fejkové vajíčko. Ja som si tu spravil voľské oko, nie je úplne najlepšie spravené, ešte kúsok bielka by trebalo dorobiť, ale zase som chcel nechať žltko také tekuté. Nechcel sa mi s tým veľmi akože babrať. No a teraz by sme mali zobrať broskyňu. Zobral som, keďže je zima, veľmi v obchode normálne broskyne nemali, tak som zobral takéto v konzerve, nie sú nakrájané. Slices do ryti, to by mohlo akože dojsť. By to malo byť akože pekné oblé. Dobre, toto je otrasný kus broskyne. Ježiši Kriste. To bude bullshit, toto bude bullshit, to už teraz vidím. Táto je nejaká zlá, vadná. A chuťovo poje. No, pointa by mala byť vlastne, že si tam dáme jogurt, ktorý by mal vytvoriť bielko. To už teraz nevyzerá dobre. Takže skúsim sa s tým nejak vyhrať. Ešte sa začína topiť vlastne ten jogurt, jak je horúca panvica. Takže dajme tomu, že by bol uhladený. Ale podľa mňa z toho nie je možné spraviť akože... Sice... Takže možno keď nebol gazdovský, tak by to bolo OK. No a z tohto už teraz si myslím, že keď tu drbnem toto, tak to bude strašne veľké. Skúsim z toho zrezať akože nejaké podobné polmesiačiky. Kámo, to je debilina. Čože? Kebyže tu presne aj z týchto nájdem, že z čoho to bolo vykrojené, tak, páne, to je bullshit, to je blbosť. To si neviem predstaviť, akože aj keby, že fakt máme to, jak som to plánoval, že to bude normálna broskyňa, ja inteligent som si vlastne uvedomil, že v takej malej konzerve asi normálne broskyne nebudú, nevadí. No ale kebyže aj máme tú originál broskyňu, ale odsekneme z vrchu ten maličký krúžoček, aby to vyzeralo jak to žltko, aj tak to bude plné bullshit, lebo keď si čekneš, tak to žltko je viac ploché. Toto by bolo určite akože brutálne oble, proste gulička, no nemyslím si akože podľa mňa blbosť. Ešte k tomu je to oveľa viac oranžové, dobre to zase color gradingom vieš stiahnuť, ale prečo by si to robil, keď akože to vajco zase nie je taký problém spraviť. Ako hovorím, možno nevyjde hneď prvé, druhé, možno kokos minieš 10 vajec, kým spravíš to správne vajco, ale však keď to fotíš, točíš, tak to nevadí, však 10 vajec z budžetu je akože celkom smiešná položka. Takže akože broskyňa s jogurtom na raňajky fajn, ale jak vajce asi nie. Díky za sledovanie tohto videa, nezabudni tam hodiť lajčík, dole do komentu môžeš dať vedieť, čo z toho ťa prekvapilo. Za mňa tá pizza bola sklamanie. Fakt som čakal, že ten sír sa natiahne. Ešte k tomu, že som zmixoval dve druhy lepidla. A to vajíčko som zase vedel, že bude bullshit. A tam tie dve zvyšné veci boli za mňa fajn. Možno na to pivo by trebalo skúsiť rôzne mydlá a rôzne typy piva, neviem. Každopádne ešte raz ďakujem, že si to dopozeral. Hoď tam prosím sub, like a vidíme sa na budúce. Čau.